vítam u dnešného druhého streamu a ideme na Roblox a teď ideme Super Impossible Obby, tak ukáž. Čo robí? Či to zdvihne, neukážem vám kameru. Nepočujem, či mu to zvoní, lebo nie. Ešte mám zapatý mikrofón. Dobre, nemám. Jaj, bože môj. On to podľa mňa nezdvihne. Podľa mňa to nezdvihne. Pozrám si teraz. Ideme Murder Mystery. Môžete si ma pridať, potom dám možno dám na obrazovku, ako sa volám. Možno, nedám. Ale dám tak premiéru. Tu Murderem pustím. Pozrám sa na YouTube zatiaľ. Prozrite si toto, ale nie je to premiéra. Toto som pozeral. A tuto som vydal to videé. A tuto mám druhý účet, takže môžete sa pozrieť, bude premiéra. A idem hrať Murder Mystery World, jej! Počkaj, napíšem ti to hi guys. Napíšem, kto ide na V1. No, prosím. Mám moc rýchlo. Škoda, že sa resetnú. By som toto mohol urobiť kedy išli do kempa. Dám si teraz, kde to je? Kamu, oni tu nepridali nové? Kamu. Šerifca, aha. Nemám to výborné. Tam banka je
skin, prosím. Jaké skiny mám?